teraz vítam ďalšieho hostia, ktorým je Matej Ďuríček. Prečítam jeho pozíciu. Account manager, large customer sales, Google. Priletel až z Dublina. <laughs> Matej Ďuríček pomáha slovenským a českým firmám naplno využívať potenciál Google Ads v súvislosti s aktuálnymi trendami na trhu. Pred pôsobením v Google získaval obchodné skúsenosti rôznych typoch firiem, od začínajúcich startupov po medzinárodné korporácie. A teraz nám porozpráva o v trendoch v čase histórii, Tak Presne, nech sa páči, tak. Ďakujem krásne. Takže ešte raz ďakujem za privítanie a prajem dobrý deň všetkým sledujúcim. V, dnešnom, v dnešnej prezentácii si prejdeme to, ako reagovať v rámci Google Ads a v rámci online marketingu na aktuálne trendy. Predtým, ako prejdeme k tipom, tak a sa pozrieme na to, aké tieto trendy momentálne sú a čo im vlastne predchádzalo. Posledné dva roky priniesli výrazné zmeny v makroekonomickom prostredí. Ako už speakery predo mnou spomínali, zažívali sme v podstate časy, ktoré, ktoré predtým boli bezprecedentné. Začalo to pandémiou COVID-19 v roku 2020, ktorá priniesla dovtedy nevýdané zmeny dopytu a ponuky. Pokračovalo to cez rok 2021, kedy dochádzalo k výpadkom v globálnych dotávateľských reťazcoch. A toto spôsobovalo ten fakt, že keď sa začali rozvoľňovať ekonomiky a začal znovu narastať dopyt, tak niektoré firmy neboli schopné pokryť dopyt užívateľov. Začiatkom tohto roka došlo k konfliktu na Ukrajine, ktorá priniesla rast v nákladoch, čo sa týka priemyselných komodít, cien energii a podobne a pokračuje to až do druhej polovici tohto roka infláciou a nízkou dôverou spotrebiteľov. Životné náklady nám tiež stále rastú. Aktuálne zažívame na Slovensku infláciu až na úrovni 15 a od roku 2010 ceny nehnuteľností stúpli až do 70 Aktuálna generácia sa potýka s najväčšou infláciou za posledné 10 ročie a platíme čím ďalej tým viac sa úplne bežné náklady. To spôsobuje zmeny, zmeny v štruktúre výdajov a zmeny v tom, ako sa spotrebitelia správajú na internete. Čo sa týka zmien mimo makroekonomickej situácie, tak na firmy sú kladené stále vyššie a vyššie nároky týkajúce sa ochrany súkromia a rešpektovanie užívateľských dát. Sú to jednak legislatívne zmeny ako GDPR a rôzne lokálne doložky, a takisto aj tlak užívateľov na spracovávanie a na ochranu ich vlastných dát. Ako môžeme vidieť na slade, až 68% respondentov pri európskom prieskume agentúry Ipsos uvádza, že sú skeptickí k tomu, ako sa zachádza s ich datami. Preto sme aj počas roku 2022 mohli vidieť a veľa sústredenia sa na to, ako s týmito zmenami narábať, ako správne implementovať cookie lišty, ako vlastne správne merať to, čo sa ešte merať dá, a správne to využívať na svoje obchodné cieľa. Prejdeme k spotrebiteľským trendom v vyhľadávaní a čo vlastne táto situácia spôsobuje na slovenskom internete. Vidíme, že ľudia sa snažia zmenám porozumieť. Snažia sa zistiť to, ako vlastne inflácia pôsobí na ich, na ich domáci rozpočet a na ich aktuálne náklady a snažia sa pochopiť, čo im prináša recesia. Vidíme to napríklad na týchto dvoch grafoch kedy ľudia od roku 2021 začali oveľa viac vyhľadávať, čo vlastne znamená recesia. Vyhľadávajú sa výrazy typu, čo je ekonomická recesia, ako ekonomická recesia ovplyvňuje moje domáce náklady. A vidíme, že užívateľia sa podľa týchto zmien snažia prispôsobiť svoje domáce finančné správanie tomu, čo sa momentálne na trhu deje. Takisto po spustení konfliktu na Ukrajine vidíme, že ľudia sa začali zaujímať o ceny energii a ceny komodít. Na začiatku tohto roka, konkrétne v marci po vypuknutí konfliktu, sme videli obrovský nárast v hľadaní ceny benzínu a ceny nafty. A ku koncu tohto roka to bola zase cena elektriny a cena, ceny plynu. Ľudia zase, ako pri predchádzajúcich slajdoch, hľadajú to, ako sa ich tieto zmeny budú týkať, na aké úrovne tieto ceny môžu vyrásť a tým pádom sa znovu snažia prispôsobiť tomu, ako musia viacej šetriť, či môžu si dovoliť míňať niekde inde alebo nie či sa radšej poistiť na budúce obdobie, aby vedeli prípadné zmeny v nákladoch nejakým spôsobom vykryť. Vidíme však aj jednu zaujímavú zmenu, a to je záujem o to, ako negatívny dopad týchto zmien čo najviac minimalizovať. Je to napríklad pri slove fotovoltaika, to znamená riešenia spojené so solárnymi panelmi a solárnymi článkami. Ľudia sa snažia nájsť to, ako byť čím viac energeticky sebestačný. A snažia sa v podstate investovať tam, kde vidia hodnotu pre svoje vlastné podnikanie alebo pre svoj vlastný domáci život. To znamená, napriek tomu, že ľudia šetria, stále pociťujú hodnotu určitých produktov a sú ochotní do nich investovať, pokiaľ v nich, vní... v... pokiaľ v nich vnímajú určitú hodnotu. Akým spôsobom teda môžeme reagovať v online marketingu? V rámci Google Ads odporúčame tri základné piliere, ako s týmito zmenami narábať a ako vlastne tejto neistote čeliť. V prvom rade je to prehodnotenie vlastných obchodných metrík a zladenie si marketingových metrík práve s vašimi obchodnými cieľmi, aby to dávalo čo najväčší zmysel v súvislosti s aktuálnym obdobím. Ako druhý pilier uvádzame využívanie automatizácie, ktorú tu už načetol v predchádzajúcej prezentácii Juraj. To znamená nechať automatizovať to, čo sa automatizovať dá a využívať ten zvyšný čas na to, ako vytvoriť novú kreatívu. Ako sa už baviť s človekom, ktorý vidí vašu reklamu, akému ponúknuť video, akým spôsobom sa ho snažiť zaujať a akým spôsobom predstaviť ten produkt, ktorý je pre neho zaujímavý. Posledný pilier je využívanie uh, merania rešpektujúceho súkromie užívateľov a aktivácia relevantných dát prvej strany. To znamená tých dát, ktoré vy o vašich zákazníkoch vy a s ktorých zbieraním zákazníci sú, súhlasili. Čo sa týka prvého piliera, a môžete využívať niekoľko základných obchodných metrí, ktoré následne môžete uh, prenášať aj do Google a systému alebo ekosystému. Väčšinou sa stretáme s optimalizáciou na obrad alebo na zisk. Prípadne niekedy využijeme tzv. sell-through. Sell-through je pomer medzi predávaným tovarom a medzi, medzi naskladneným tovarom. To znamená, pokiaľ tvoríme nejakú marketingovú kampaň, ktorá nám má priniesť predaj určitých produktov a vyvolať záujem o tieto produkty, je zbytočné do takýchto kampaní investovať, pokiaľ nemáme dostatok produktov na sklade na to, aby sme uspokojili dopyt užívateľov. Z ďalších obchodných metrík sa môžeme zaoberať tým, akú celoživotnú hodnotu nám zákazník prinesie. Aký pomer medzi získavaním nových zákazníkov a znovu prilákavaním existujúcich zákazníkov chceme zachovať, prípadne akým spôsobom máme pomer medzi online a offline predajom. To znamená, budeme sa snažiť zákazníkov dostať na našu webovú stránku, alebo sa ich budeme snažiť dostať k nám do našej kamenej predajne a ponúknuť im tovar alebo službu na konkrétnom mieste. Po vybratí vhodných obchodných metrík môžete v rámci Google Ads optimalizovať na rozličné typy výkonových metrík. Môžete si to predstaviť ako určité schodíky, po ktorých môžete stúpať podľa komplexity dát a podľa presnosti merania, ktoré jednotlivé schodíky vyžadujú. Čo týka prvého stupňa optimalizácie, vieme optimalizovať na objem. To znamená na objem konkrétnej akcie, či už je to predaj alebo získanie nového zákazníka. Stačí vám pritom úplne jednoduché bežné meranie s pomocou Google Tagu na vašej webovej stránke a budete sa následne sústredovať na to, aby ste vygenerovali čo najviac predajov, čo najviac získaných nových zákazníkov, bez ohľadu na to, akú hodnotu vám prinášajú. Na ďalšom stupni optimalizujeme na hrubý obrad. To znamená, Zaoberáme sa už tým, aký veľký nákupný košík si konkrétny zákazník na vašom e vyberá. Môžeme si to predstaviť tak, že keď máme nejakú veľkú množinu zákazníkov, ktorých môžeme osloviť našimi Google kampaniami, budeme sa snažiť vybrať tých zákazníkov, ktorí na základe našich historických dát majú najväčšiu pravdepodobnosť u vás vytvoriť a zakúpiť čo najväčší nákupný košík. V ďalšom kroku sa vieme zaoberať ziskom z predaja. To znamená neoptimalizovať naše reklamné kampane iba na obrad, ale fakt na tie maržovo najzaujímavejšie položky alebo na maržovo najzaujímavejších zákazníkov. To znamená tie typy zákazníkov, ktoré si v službách vyberú taký balíček, ktorý aj pre vašu spoločnosť bude profitabilne čo najzaujímavejší. Čo sa týka merania, pri optimalizácii na zisk je potrebné už o niečo presnejšie a komplexnejšie meranie. Potrebujete buď posielať vaše dáta, ktoré informujú o zisku, a ktoré, ktoré, máte k dispozícii až po tom, čo bol nákup uzatvorený späť do Google Ads, aby naše optimalizačné algoritmy dokázali pochopiť, kde leží ten najväčší zisk, kde je ten zisk, ktorý chcete vygenerovať a u ktorých zákazníkov sa nachádza. Podobne ako pri predchádzajúcom príklade hrubého obratu, vyberáme si z množiny zákazníkov tých zákazníkov, ktorí majú potenciál vytvoriť čo najviac maržovo zaujímavú e, objednávku na vašom istore alebo u vašich služieb. Posledným a najkomplexnejším levelom optimalizácie je optimalizácia na celoživotnú hodnotu zákazníka. Využíva rovnaký typ merania ako predchádzajúca optimalizácia na zisk, ale potrebuje určité vstupy aj zo strany konkrétnych firiem. Je potrebné si určiť, koľko nám zákazník do nášho obchodu alebo do našich služeb prinesie z nejakej dlhodobo meranej hodnoty a následne na neho optimalizovať podľa toho, akú výnosnosť nám má priniesť každý investovaný dolár v rámci online marketingu. To znamená, nebudeme sa snažiť pri očakávanej 10násobnej návratnosti našej reklamy optimalizovať na to, že minieme 10 dolárov na reklamu a reklama nám priniesie späť 100 dolárový nákup. Ale budeme sa zaoberať tým, že OK, keď máme zákazníka, ktorý nám priniesie za 2-3 roky 1000, 2000, 5000 eur, sme za neho ochotní v prvom kroku zaplatiť 100, 200, 500 eur. V druhom pilieri sa zaoberáme automatizáciou, ktorá je už troška prepojená na predchádzajúci slide, lebo samotné optimalizačné stratégie ponúk už určitú automatizáciu predstavujú. Prečo je táto automatizácia tak dôležitá? Zákaznícka cesta od prvého kontaktu s tovarom až po nákup sa stáva čím ďalej tým viac komplikovanejšia. Podľa štúdie Think with Google, čo je naša, interná, čo je naša uh, vlastná platforma, ktorá ponúka zákazníkom informácie o tom, ako v jednotlivých typoch biznisa využívať Google Ads čo najefektívnejšie, pri niektorých nákupoch narazia zákazníci na viac ako 500 digitálnych touchpointov, to znamená styčných bodov. Môžete si to predstaviť ako každý jeden úsek, v ktorom vás osloví nejaký typ reklamy. Jedno video, jeden vyhľadávací výsledok, jeden, jeden banner a tak ďalej a tak ďalej. Takúto cestu zákazníka je veľmi ťažké analyzovať a vyhodnotiť manuálne a preto sa spoliehame na automatizáciu. Ako som už spomenul, je vlastne výhodné automatizovať všetko, čo automatizovať vieme a nechať si ten zvýšný čas, ktorý nám pri tomto ostane na tvorbu veľmi dobrej kreatívy. Na to, ako komunikovať s daným zákazníkom, keď už ho oslovujeme, keď už sme ho identifikovali, že áno, toto je ten zákazník, ktorý prináša pre môj biznis tú hodnotu, ktorú momentálne priniesť chcem a ako sa teraz s ním budem rozprávať, aký produkt mu ukážem, akú emóciu v ňom vyvolám, v súvislosti s produktom alebo službou, ktorú tomuto zákazníkovi predávam. Podľa štúdie spoločnosti Boston Consulting Group, firmy, ktoré využívajú optimalizáciu na hodnotu, ktorú sme si popísali v predchádzajúcom slajde, zaznamenávajú až 14% nárast hodnoty konverzií. Takisto firmy, ktoré využívajú automatizačné riešenia, napríklad aj pokročilo optimalizované kampane a automatizované kampane typu Performance Max alebo, alebo Responsive Search Ads, zaznamenávajú o 20% vyšší objem konverzií samotných. To znamená, automatizácia vám priniesie ako vyššiu hodnotu, tak vyšší objem konverzií samotných. Posledný pilier je používanie merania s ohľadom na, autom, na rešpektovanie ochrany súkromia užívateľov. Ako sme si povedali, je na to jednak dosť veľký tlak, čo sa týka regulácií toho, čo vlastne môžeme o zákazníkov zbierať a ako tieto data môžeme využívať. Na druhej strane, využívanie merania, ktoré rešpektuje ochranu súkromia, predstavuje veľkú obchodnú príležitosť. Podľa štúdie, ktorá bola organizovaná Google a spoločnosťou Ipsos, až 71 respondentov uvádza, že viacej verí spoločnostiam, ktoré jasne uvádzajú, akým spôsobom sa data zbierajú, prečo sa zbierajú a ako sa následne využívajú. Takisto znovu spoločnosť Boston Consulting Group podľa štúdie vyhodnotila, že firmy, ktoré využívajú riešenia, ktoré rešpektujú ochranu súkromia užívateľov a tým pádom máme k dispozícii z, takýchto, z takéhoto typu meraní tzv. first party data, to znamená tie data, ktoré o zákazníkoch získame my, zaznamenávajú až o dvojnásobne viac príjmov ako firmy, ktoré takéto využívania nevyužívajú vôbec alebo ktoré takéto riešenia e, využívajú iba obmedzenie. To znamená, pre zhrnutie máme tri základné piliere. Prehodnotenie a, alebo určenie si správnych obchodných cieľov a zladenie interných marketingových metrík. V druhom pilieri k dosahovaniu týchto cieľov využívať automatizáciu a podchytávať tie, tr tie trendy, ktoré sa momentálne na trhu objavujú a podchytiť ich čo najskôr. Máme dobu, ktorá nám prináša mnoho zmien v veľmi krátkom čase a je veľmi ťažké takéto zmeny podchytiť manuálne. Preto automatizácia pomáha nájsť tie trendy, ktoré momentálne na trhu sú a poradiť vám v tom, ako tieto trendy podchytiť a ako ich využívať. V poslednom pilieri, ako som spomenul v posledných slajdoch, využívanie merania, ktoré rešpektuje súkromie užívateľa. Takto získané dáta budú jednak legálne, Užívateľia budú vedieť, prečo ich o nich získavate, užívateľia s nimi budú súhlasiť a môžete následne tieto data využiť spätne do optimalizácie, do automatizácie a do prehodnocovania svojich vlastných obchodných cieľov. To bolo na z mojej strany všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a pokiaľ budete mať akékoľvek otázky, neváhajte sa na mňa obrátiť buď na LinkedIne alebo na e-mailovej adrese matejduricek.google.com